No, vítam vás na našej testovacej ploche a dneska tu máme Mikeja. Pozdrav. Zdar. A Mikej tu s nami teraz nemohol byť, lebo nám nejde server, že? Jo. No a dneska si ukážeme, jak si nafarbiť káble, ako tu, vidíte, čistý a taký, a jak ich obaliť speciálnym nástrojom. No a ukážeme si najprv, ak sa kraftí ten paint, ak sa zafarbuje. No, potrebujeme na to 3 vlny a 2 železa a máme paint a potom len použijeme farbu, ktorú chcete a máme napríklad zelený paint. Ešte si to dáme ešte raz. Vidíte, tak. No tak to už asi nejde, lebo sme asi dali biely. No a ešte si ukážeme, jak sa kraftia nůžky, ktoré nám obalia ešte sa to volá kábely. No takto máme 2 a tu máme, ako aby sme vedeli, jak to vypadá inak, a máme nejaký to gumu, tak a ukážeme sa, jak to vypadá. Pardon. No a obalíme si napríklad veľký kábel. Vidíte, veľký kábel, keď si takto. Tak obalieme ho celý na zeleno. A keď ho obalíme už na modro, tak sa nám ten kábel rozdelí. Proste keby ste to dali takto a zapojíte na zelený, proste sa vám nespojia káble. No a keď kliknete ľavým na ten kábel, tak sa vám takto obalí. A proste kliknete, sa vám obalí celý. A keď kliknete, no keď ho kliknete ďalším tlačítkom na kreatíve, len by som to rozbil, tak sa vám odbalí. A tuto to funguje tak, len tuto sa odbalí len na jedno a tuto na 2. A to je k tomuto videu všetko. Tak čaute, Mikej, pozdrav. Zdar. Zdar.